V sobotu 9. mája sa na štrkoviskách v Adamove zišli rybársky vyznávači a priaznivci rybolovu na otváracích rybárskych pretekoch. Prvé súťažné podujatie v tohtoročnej sezóne pripravili členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu Holíč. Je to tradícia, vlastne rybárska sezóna už po mnoho rokov u nás sa otvára tradičnými zahajovacími rybárskymi pretekami a následne na to po dvoch týždňoch, po troch týždňoch začína vlastne sezóna. Tento rok sme dostali výnimku na lov kapra, normálne sa začínala po minulé roky sezóna až 1. júna. Tento rok u nás bude začínať sezóna na lov kapra už 15. mája. Otváracie rybárske preteky sa každoročne tešia veľkej obľúbe. Chuť zasúťažiť si tentoraz prilákala okolo 400 dospelých i detských účastníkov, členov rybárskeho zväzu z Holíča, ale aj ďalších z okolitého i vzdialenejšieho regiónu. Počasie si mnohí pochvaľovali, už menej však boli spokojní tí, ktorým dlhé hodiny žiadna ryba nezabrala. Je to slabota preto, lebo je to záležito hodne podľa počasa. A väčšinou rybarov to tvrdí, že sú kapri v trení. A keď sa ryba tre, jak sa vyvíja mladé ikry, tak ryba nemá záujem o potravu. Potom sú borci, ktorí majú na to čas a už si to 14 dní popredu krmia. Určite svoje miesto. A to už sú... Ale zas majú Filipa. Prečo ne? No, keď majú chytrosť, myšlenka a k tomu to ozaj, k tomu vlastne to donáša aj tá dnešná doba. 6 hodín trvajúce úsilie súťažiacich prinieslo s napätím očakávané vyhodnotenie a vyhlásenie najúspešnejších v 4 hodnotených kategóriách. Rozhodujúca bola dĺžka ulovenej ryby. V prípade rovnakej dĺžky rozhodovala hmotnosť úlovku. Za ostrieža merajúceho 27 cm získal prvú cenu Ladislav Palkovič z Kopčian. 47 cm úlovok zabezpečil víťazstvo v kategórii karas Milanovi Sedláčkovi z Holíča. Úhor s dĺžkou 78,5 cm znamenal prvenstvo v tejto kategórii pre Miroslava Bolebrucha z Gbiel. V hlavnej kategórii kapor si cenu za prvé miesto odniesol Gbelan Dušan Uhrinec, ktorý sa môže pochváliť úlovkom s mierami 93 cm a 17,1 kg. Už o necelé 3 týždne budú holícki rybári organizátorom ďalších rybárskych pretekov. Tentoraz sú určené deťom k ich sviatku a konať sa budú 31. mája na štrkovisku Boričky. Medzitým čaká na členov miestnej organizácie ako jedna z pracovných aktivít dokončenie výlovu rýb zo zámockých valov. Asi pred 3 týždňami v súčinnosti s odborníkmi z rybárskej školy, ktorá je v Ivánke pri Dunaji, sme previedli výlov, alebo teda oni previedli výlov v rámci možností pomocou sietí, pomocou agregátov. Boli tam študenti z tejto školy, ktorí vlastne s týmto pomáhali a podarilo sa nám vyloviť asi 12 metrických centov, 12 metrákov rýb, odľahčiť túto vodu. Tieto ryby boli prinesené do našich revírov rybárskych. Samozrejme, ryba nejaká tam ešte ostala. My potom v súčinnosti s mestom pri tom vypúšťaní, vlastne keď nastane zníženie tej hladiny z dôvodu tej opravy, určite budeme ešte nejaký výlov nejakým spôsobom, zlovením alebo zbieraním rýb, snažiť sa zachrániť tie ryby, ktoré tam ostali. V tomto roku čaká členov holíckej organizácie Rybárskeho zväzu ešte jedna veľká udalosť. Aj za účasti verejnosti budú opäť organizovať tradičný výlov zámockého rybníka, ktorý by sa mal uskutočniť 10. októbra.